Čaute, dnes sa po pár nezdaroch tento týždeň, kde sa mi rozsypal karburátor a odrcal výfuk s olejom, chystám na nejaký taký rýchlejší, len taký tripík, vozenie, možno pôjdeme trošku do lesa, ale chcem sa prevažne len voziť. No a uvidíme, či to bude fungovať, ako to bude vyzerať, a ak to bude fungovať tak, ako chcem, tak ten obsah bude vyzerať ešte lepšie, na čo sa veľmi teším. No a poďme na to. Takže tu je moja prvá zastávka a uvidíme, že jak ten footage vyzerá, ja si tu rýchlo pozriem a keď to vyzerá aspoň nejak obstojne, tak ideme ďalej. Keď sa mi bude zdať, že to treba nejak upraviť, tak to upravíme a uvidíme, čo bude. Zatiaľ zábery vyzerajú dosť dobre, aspoň na kamere. Keďže to vyzerá celkom ok, tak sa idem previesť trošku ďalej, niekde k takému altánku, tu blízko. A pozriem si to tam na mobile a uvidíme, že či to aj reálne tak vyzerá, už aj na nejakom zariadení. A uvidíme sa tam. Strašne do mnou hádže, ty vole. Prvé zábery som cca videl, myslím si, že to vyzerá super. No a ešte som sa rozhodol, že asi urobím pár záberov takých, kde sprejdem nejakú cestičku bez ND filtra a s ND filtrom, aby ste videli, aký je medzi tým rozdiel. A potom pôjdeme asi do lesa trošku sa previesť. No uvidíme, jak to vyzerá tam. Jedna veľká nevýhoda je to, že keď vyjdem zo slnka do nejakej takejto tmavej onej, tak úplne uvidíte totálne hovno. No a ideme ďalej. No dobre, takže tu bude prvý pokus s ND filtrom a prejdem si tú istú cestu aj s, aj bez. No dobre, máme filtr vymenený, trošku som si posedel a ideme na miesto, kde sa učím výjazdy a som veľmi zvedavý, ako bude vyzerať ten footage tuto. Musel som trošku nastaviť aj kameru, nešlo to úplne tak jednoducho, ako som si myslel, ale snáď to bude vyzerať dobre a natočíme si cestu tam, možno zo pár výjazdov a uvidíme.
Tu by to mohlo byť pekne vidno, že aký je v tom rozdiel, alebo ako to vyzerá s tým ND filtrom. Ale trošku sa obávam tých takých svetelných zmien. Teda keď sa prudko zmení niekde svetlo, že čo tá kamera spraví. Ale to nezistím, akým to nevyskúšam, takže keď dojdem k tým prvým výjazdom, pozriem si to, ešte to došteľujem, keby to bolo nutné a idem ďalej. Zošajbneme dole. No. A tuto si už môžem čeknúť, že ako to bude vyzerať. Futri som si pozrel. Myslím si, že to nastavenie je celkom spoko. A môžeme si teraz vyskúšať nejaké výjazdy. A uvidíme, ako to bude vyzerať. Skúsime jeden s filtrom, jeden bez filtra. Aby sme si to mohli nejak porovnať. A uvidíme. Dobre, takže tu máme porovnanie hotové a ešte si otočím kameru na portrét a chcel by som čosi natočiť na TikTok, takže ak ma nesledujete na TikToku, tam sa vám takisto sem ruky, určite sa tam pozrite a uvidíte možno niečo, čo na YouTube nie je vidno. A tak, môžeme ísť ďalej. Dúfam, že za túto snahu s tým menením tých prostých filtrov hore dole dostanem like a odber od vás a že sa vám to bude páčiť. Takže ideme späť z lesa, pred lesom či pred koncom lesa zase vymením ten filter a idem dotočiť tú časť, kde sme porovnávali to pole alebo tú poľňačku, pretože to sa nedá ani použiť vôbec, ak to bolo prepálené. A tak. A dáme si ešte jeden výjazd. Nasrad, to budem chodiť len tak zbytočne. Kokos, jak by toto mohlo takoho nebaviť? Jak by toto takoho mohlo nebaviť, mi povedz. Jaj, to som si užil fest. Dobre, tu musíme vymeniť ND filter a vymeniť už asi aj baterku, lebo táto už bliká. A ideme naspäť na pole. Pôjdeme asi inou cestou. Nech to nie je do kolečka stále to isté, takže prejdeme cez ďalší les. Neviem, či tam dačo bude vidno, dúfam, že hej. Keď nie, tak to vystrihnem, aspoň ani budem mať do kolečka stále tú istú cestu. A vidíme sa tam.
prdele. Strašne by ma zaujímalo, či aspoň dačo vidno. Teraz sa už môže chladiť. Nic, no aj to sa stáva. Ten strom ma tam celkom prekvapil. A to je tiež celkom dobrý terén na taký test, keďže sa tu stále mení výhľad. Mali vidieť všetko v pohode, už dúfam, že tak aj je. Takže vítajte na závere dnešného videa. Dajte mi vedieť, či sa vám tieto zábery s tými ND filtrami páčia alebo nie. Určite si každý koment prečítam a zvážim feedback. A nezabudnite mi zanechať like a odber, to ma vždycky poteší. No a vidíme sa v ďalšom videu, tak čaute.